Čo? Čo? Aby som vás uvedol do dejú. Tak, presne 12.9.2022 som dosial 1000 odberateľov. Čo? Jako, what? 11.9. presne deň predtým som vydal video 200 videí na môjom YouTube kanále, kde som tých odberateľov mal iba cez 800. Ako ja to absolútne nechápem. Ja? Takisto vám ešte musím povedať, že toto nie je špeciál 1000 odberateľov. Ten bude behom možno týždňa, dvoch týždňov, lebo je to fakt veľké a veľmi sa na to teším, takže jo, toto nie je žiaden ten ešte slubovaný špeciál. Toto je iba video, v ktorom vám to chcem zrekapitulovať, ale absolútne to sám nechápem. Každopádne, je to preto, lebo som vydal video bez Diamond Minecraft Book. Je to také krátke shorts videjko, ktoré sa dostalo nejakým spôsobom do zahraničia. Najviac ľudí si to pozrelo v Indii, čo je ako celkom cool. No ale čo cool nie je, že my tí ľudia dali odber. Áno, na jednej strane je to super, že už mám tých odberateľov 1500. Čo ale super nie je, že mi dalo odber kopec ľudí zo zahraničia. Najviac ľudí, čo mi dalo odber, boli z Indie, z Ruska, z Indonézie, z Turecka, z Vietnamu. No ale prečo to vlastne nie je dobre, keď mi ten odber dali? No nie je to dobre preto, lebo mi teraz budú kaziť, vlastne dá sa báť, že algoritmus. Keďže odberateľov mám už 1500 a podľa mňa priemerne sliadnutí bude mať okolo 100, možno 200, keď... No chápeme sa, takisto ako som mal doteraz. Keďže tam tí ľudia si nebudú pozerať nejaké slovenské videjky. No a ja teraz neviem, čo mám robiť, či mám robiť zase viacej short videí alebo nejaké anglické videá pre nich. Ja fakt neviem, takže môžete napísať do komentárov, čo si o tom myslíte. Takže to je vlastne taká nevýhoda toho, že sa to video zrovna dostalo do zahraničia, čo je vlastne logické, lebo som tam dal anglický názov. No a takisto som hovoril nejaké svoje ciele do ďalších 300 videí. No a tých cieľov bolo, aby som mal aspoň 120 tisíc sliadnutí. Teraz už mám 209 tisíc, no, takže raz toľko, než som chcel. Takže teraz, keďže tamto video už je vlastne, dá sa povedať, neaktuálne, lebo všetky ciele som splnil, čo je ako wow! Ďakujem vám všetkým. Tak preto by som chcel dať si nejaké ďalšie ciele. A tie ciele sú také, do ďalších 300 videí mať poprvé 10 tisíc odberateľov, to je prvý cieľ. No a takisto 1 000 000 sliadnutí. To si myslím, že je fakt crazy. Ako, ak toto bude mať, čo som teraz povedal, tak je to ako fakt insane, takže to si myslím, že by sme mohli dokázať a že to môžeme zvládnuť. No každopádne už sa nachádzame na konci tohto videjka, takže ak sa vám toto videjko páčilo, samozrejme nezabudnite dať like, odber, poprípade dačo napísať do komentárov, čo si o tom myslíte, že som zrazu tak vybuchol. Ja to ešte stále nechápem, pritom prešiel vyše týždňa, hej, takže neviem, či to vôbec dá kedy akože poberem. Speciál za 1000 odberateľov by mal vyjsť behom dvoch týždňov, lebo bude to ako fakt skvelé videjko. Na to sa môžete tešiť. No a takisto teraz mám už scenárov na ďalších 5 videí, ktoré by mali vyjsť do novembra. Všetko to som dal na Instagram, takže pokiaľ ma sledujete na Instagrame, tak máte informácie skôr a tak, ktoré ani na YouTube nedám. No a vidíme sa teda zase zajtra u nejakého short videjka a zase o týždeň v nedeľu u nejakého ďalšieho takého klasického videa. Tak zatiaľ, čau.